Volám sa Slavka Mináriková, vo firme pracujem 11. rok, pracujem na linke Lugage Side, pracujem tam vlastne od samého začiatku, ako som sem nastúpila. Vyrábajú sa tam lagiče, ktoré vlastne sa to dáva do kufra, do auta, vyrába sa tam viac druhov, viac typov. Volá sa to lagiče a to je vlastne taký kobercový komponent, ktorý sa lisuje na lise. Odtiaľ to vlastne ide ku nám a tam sa domontúvajú určité diely, ktoré tam potrebujú a potom to ide vlastne do finálky. Má to veľa otvorov, má to veľa takých drobných vecí, ktoré tam netreba zabudnúť, aby tam boli a na kvalitu a a tú výrobu, aby tam bolo všetko namontované, čo treba, aby tam namontované bolo. Vlastne vedúci linky ráno príde do práce, vytlačí si plán, ktorý mu nachystá plánovačka deň vopred, pozrie si, čo majú vyrobiť v ten deň, pretože tam je tých druhov viac. Rozdeli si ľudí, ktorých má na linke. Každý deň sa vlastne tí ľudia striedajú, aby každý ovládal každú tú pozíciu, čo tam je. Je to lepšie, keď sa to strieda, tieto pozície, pretože keď niektorý človek vypadne, alebo čo sú tu také aj dlhodobé marodky, aj krátkodobé, takže keď človek vypadne z tej určitej pozície, tak nemá problém ten vedúci ho nahradiť druhým, pretože tú pozíciu ovláda. Nemusí nového zaučať. Tak je lepšie ich striedať, aby keď fakt niekto vypadne, aby vlastne on si už toho, čo to ovláda, vie, že to ovláda, tak si ho len tam začlení a nemusí sa venovať už tomu, aby si zaučal nového človeka na tej pozícii. V prvom rade som sa tu strašne veľa nových vecí naučila. Fakt nových vecí, čo keď som sem nastupovala, som si povedala, toto ja nebudem zvládať nič. A fakt veľa nových vecí som sa naučila, veľa nových ľudí som spoznala. Ja si myslím, že je to robota taká, kde človek sa nemusí robiť, není to není to zložitá robota, že fakt rýchlo sa, aby sa začlenil hlavne do kolektívu a ostatné už príde samo, pretože to je ľahká robota a keď chce robiť, takže zručnosť a chcieť robiť. Ináč to sú také veci, že to je ľahká robota a nemá problém tam. Hlavne kolektív a chcieť robiť. Lebo teraz sa človek naučí všetko, keď chce a potrebuje.